Pred pár dňami som dostal jednu otázku od jedného diváka, ktorý si prezeral video na mojom YouTube kanáli, ktoré súviselo s meditáciou. A pýtal sa ma veľmi všeobecne, či niektoré fenomény, ktoré sa v meditácii objavujú, ako napríklad rozličné svetlá, geometrické útvary, možno nejaké tóny, hudba a tak ďalej, či je to v poriadku, či to do meditácie patrí. No a o tom bude aj dnešný videopríspevok. Vidajte, moje meno je Martin Prodaj. Dnes sa vám prihováram z blogu Time Life Management a budem sa s vami rozprávať o tom a budem hovoriť o tom, či sa v meditácii môže tak povediať niečo pokaziť. Najprv si urobme také krátke zhrnutie, veľmi krátke zhrnutie toho, čo je vlastne meditácia. Tých definícií nájdete určite veľmi veľa. Ja takisto si nenárokujem na to, že tá moja je jediná správna, ale z toho, čo som sa ja naučil, alebo ako som bol ja učený, tak vlastne meditácia je nejaký mentálny alebo psychický proces, v ktorom sa mysel sústredí na nejaký objekt alebo nejaký predmet. A tým predmetom alebo objektom v princípe môže byť čokoľvek. Ten predmet môže byť externý, to znamená, môže to byť, ja neviem, napríklad obloha, kvet, plameň sviečky, môže to byť placka z hliny alebo nádoba s vodou, voda ako taká a podobne. Alebo ten predmet môže byť interný alebo internalizovaný, to môže byť napríklad nejaká idea ako láska, súcit, môže to byť nejaký pocit ako napríklad láskavosť, alebo to môže byť nejaký fyziologický proces, napríklad nádych, výdych, ktorý sledujete na nose alebo dvíhanie a klesanie brušnej steny. Takže keď meditujete alebo keď začínate meditovať, tak je dobré alebo je vhodné, keď si vyberiete jeden predmet. Ďalšia taká všeobecná zásada, ktorú je dobre dodržiavať preto, aby ste tú meditáciu nejakým spôsobom nepokašľali pre seba, je v jednom časovom úseku, ktorý máte na meditáciu vyhradený, napríklad 10, 15, 20, 30, 45 minút, aby ste sa venovali jednému meditačnému predmetu. Samozrejme, robiť v rámci nejakého osobného alebo spirituálneho, duchovného pokroku niekoľko meditačných techník, to je v poriadku, tam pritom nevidím žiadny problém. Ale robiť akoby v jednom časovom intervale niekoľko meditácií alebo rozličných typov meditácií v jednom časovom intervale sa mi zdá ako trošku riskantné. Takže toto by som určite nedoporučoval. Áno, je to možné, ale doporučoval by som to ľuďom, ktorí už majú skúsenosti s rozličnými typmi meditácií, vyznajú sa v tom, vedia ako prechádzať z jedného meditačného predmetu na druhý meditačný predmet. Skrátka dobre, majú to ošetrené, vyznajú sa v tom, zvládajú tie prechody. Ono totiž práve, keď sa kombinujú meditačné predmety, tak váš meditačný učiteľ, ak máte nejakého, tak vám vlastne akoby vie odpovedať na tú otázku, kde sa nachádzate alebo čo sa práve s vami deje v tom meditačnom progrese vtedy, pokiaľ sa držíte toho meditačného predmetu. Pretože každý meditačný predmet, keď s ním začnete pracovať, tak akoby prináša so sebou nové fenomény do vašej mysle. A teraz taká tá inštrukcia alebo ten briefing, ktorý dávate svojmu meditačnému učiteľovi o tom, čo sa s vami deje alebo čo práve zažívate, tak to je viazané na nejaký konkrétny, špecifický meditačný predmet. A keď vy ho zmeníte počas toho času, ktorý máte vyhradený na meditáciu, tak aj tie symptómy, to, čo sa v tej psychike deje, tak sa akoby zmení a nedá sa potom z tých symptómov niečo vydedukovať, nedá sa určiť, kde sa ten meditujúci nachádza a tak ďalej. Takže to je také všeobecné pravidlo, myslím, že je celkom užitočné, aby ste v tom jednom časovom intervale tých meditačných predmetov nemali nejakým spôsobom veľmi veľa. Ďalej, ak máte vybratý nejaký meditačný predmet, a ja budem teraz hovoriť z vlastnej skúsenosti, pretože mám skúsenosti s prácou s meditačným predmetom nádych a výdych, alebo sledovanie nádychu a výdychu, tak taká tá základná inštrukcia, ktorá
by mala platiť pri každej meditácii je, že ten meditačný predmet, ktorý si vyberiete, ten sa stáva alfou a omegou toho meditačného obdobia, tých 5-10 minút. To je to, na čo by sa vaša mysel mala sústrediť. Samozrejme, mysel je taký vychcánek a není ju jednoduché udržať na jednom mieste a bude sa prirodzene snažiť akýkoľvek spôsobom vás odviesť od tej aktivity, ktorú práve robíte. To znamená ukludniť ju, ovládnuť ju, skontrolovať ju, relaxovať ju, čokoľvek je účelom tej meditácie. A to sa prirodzene mysli alebo psychike, si to doplňte podľa svojho, moc nepáči. A začne vám akoby podhádzovať také tie koláčiky alebo návnady, ktoré majú slúžiť k tomu, že vás to zvedie z tej meditačnej cesty. To znamená, že môjim primárnym účelom pri sledovaní nádychu a výdychu je sledovať nádych a výdych. Všetko ostatné, a to môže byť čokoľvek, to môžu byť rozličné vízie, vidiny, hlasy, ktoré počujem, predstavy, ktoré mi v hlave vznikajú, rozličné videá mi tam môžu bežať. To všetko je v tomto prípade porucha. Nie je to akoby účel tej meditácie. Keď hovorím napríklad o tom nádychu a výdychu, tak účel veľmi zjednodušene je naučiť mysel sústrediť sa, zotrvať na jednom mieste. Ako som už spomínal, ale každý meditačný predmet má nejaký účel alebo niekam smeruje. A všetko to, čo sa v mysli objaví a nesplňa to ten účel, akoby nesmeruje to k tomu cieľu, ktorý ste si vybrali a ktorý má tá meditácia splniť, tak to všetko sú také tie koláčiky, tie návnady, ktoré vám vaša mysel podhadzuje a snaží sa vás odviesť od toho vášho úsilia. Takže pokiaľ sa niečo takéto deje, nemusíte sa báť, nemusíte sa plašiť, nie je to nič nezvyklé, v mysli vznikajú všelijaké veci a pri tom meditačnom pokroku naozaj to môže byť prekvapivé, pretože prirodzene pri meditácii a dobrej meditácii sa mysel a psychika dostáva do stavov, ktoré sú pre ňu neznáme alebo sú pre ňu minimálne nové. Nemali sme ich možnosť nikde predtým zažiť, pokiaľ sme nemeditovali. To je logické. Tak ako bude pre nás úplne nové a možno zvláštne, keď poprvýkrát v živote pôjdeme do sauny, skočíme do tej ľadovej vody a budeme prežívať alebo preciťovať ten teplotný rozdiel, tak takisto to bude pre nás zvláštne. Takže rovnako aj činnosti, ktoré naša mysel vykonáva a sú pre ňu nové, zvláštne, tak môžu niekedy pôsobiť akoby nepríjemne alebo nekomfortne, jednoducho im tomu nerozumieme. Ale v tom meditačnom progrese sa to môže objaviť. Vo väčšine prípadov to nie je nič hrozné, nič patologické. Je to proste nejaký symptóm, ktorý sa objavuje popri tom meditačnom pokroku. Netreba byť z toho nejakým spôsobom vyplašený. Ale čo je akoby dobré, a ja to zopakujem, vybrať si jeden meditačný predmet v jednom čase, nemiešať meditačné predmety, ktoré máte, neurobiť z toho nejaký guláš a sledovať alebo mať jasno v tom, čo je účelom tej meditácie, ktorú robíte a všetko ostatné považovať za poruchu, nedáť sa tým zmiasť, nedáť sa tým odviesť. Takže to by bolo v tom dnešnom videu asi všetko. Verím, že som opäť trošičku osvetlil niektoré aspekty meditácie, meditačného pokroku. Pokiaľ by som bol v niečom nezrozumiteľný, pokiaľ by niečo bolo nejasné, komentáre buď pod videom alebo na blogu. Budem veľmi rád, keď na ne budem môcť odpovedať. No a vám držím palce, nech sa vám vaša meditácia darí a dostávate z nej to, čo chcete a to, čo potrebujete. Nezabudnite, že toto video sa dá aj zdieľať, lajkovať a komentovať, za čo vám budem veľmi vďačný. No a opäť niekedy dovidenia. Majte sa.